Čaute ľudia, vítajte pri novom videu z kanálu Games Story a toto bude tutoriál, jak dať do Minecraftu mapu. Pôjdeme na stránku, ktorá bude v popise videa, tu si stiahneme Skyblock na Minecraft 1.1.8.8 a je to na Minecraft, tu je to for Minecraft 1x. To je jedno, jakú mapu si stiahnete, lebo všade je taký istý postup, jak by tam dať. Takže dáme toto Skyblock 2.1.zip, otvoríme, načíta sa nám Mediafire, počkáme. Nie je to rovno najrýchlejší internet. Sorry, že to robím cez Internet Explorer, ale Opera sa strašne dlho načítava. Tu dáme download. Ja už som to skúšal, že či to pôjde a išlo to. Dáme download. No. Ježiš. Dáme download. Dáme uložiť. No teraz toto otvoríme to. Čo už? Otvoríme to. Tuto už máme ten Skyblock. Teraz vypneme si internet. To už nás nemusí trapiť internet. Zariť všetky karty. Teraz pôjdeme do štartu. A sem napíšeme percento a data. Percento. Dáme enter. Nabehne nám toto. Dáme .minecraft. Otvoríme saves a sem dáme tento Skyblock. No počkáme, kým nabehne. Kým sa tam dá vlastne. Sa to kopíruje, tam je strašne veľa súborov. No teraz toto. Takže to ide furt dole. No, dal som to tam, tuto máme ten Skyblock 2.1.0. Toto môžeme zavrieť, toto dáme, zminimalizujeme. Ja si zapnem Minecraft, presunie sa do hry a zatiaľ čau, lebo cez Camtasiu sa dá ale totočiť hra, ale je len plocha, takže zatiaľ čau. Tak ja sa nachádzam už v hre, dáme single player, tuto už máme ten Skyblock, dáme play, select world a bude to, už sa vidíte, že už to proste ide, už sa to načítava všetko, už to pracuje jak má. Tu už, nejako sa mi badla textúra na ruke, ale čo už, no. Nejako sa mi to buglo asi, alebo čo, neviem. Tak. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber, alebo nejaký koment a zatiaľ čau.